Ladné pohyby vrcholových športovcov si od tela vyžadujú nezvyklé pózy. Následne môžu vzniknúť deformácie nôh, dysfunkcia orgánov, problémy chrbtice a kĺbov. Nie je totiž prirodzené mať neustále prepnuté špičky ani vtiahnuté brucho. Niektorí známi tanečníci nám prezradili, že sú vlastne asymetrickí. Vyrysované postavy a nádherné držanie tiel tanečníkov a profesionálnych športovcov sú závidenia hodné. Veľakrát však majú ich krivky od dokonalosti ďaleko. Tak ja mám viacero vecí, napríklad masér, čo ma dávnejšie masíroval, tak mi zistil, že mám jednu polovicu chrbtu o pomaly rastolko väčšiu ako druhú. A to znamená vzniklo vlastne s tým, že ak držím to postavenie, tak sa zapájal jednu časť chrbta viacej ako druhú, tým pádom mám troška viacej vyvinutú. Ja už tak automaticky zastávam trošku do takého väčka a nie som zvyknutá úplne stať tak rovnobežne. A to je asi z toho, že my sme od malinka učení, že zadná noha sa musí úplne čo najviac tlačiť petu k zemi a tým pádom tá noha automaticky sa tak vytočí, tak nechodíme tak úplne rovno, ale skôr tak von. Od malička prepínam kolena, prepínam nohy, tak jasne, že mám deformáciu, určite vám môžem aj hneď ukázať. Vlastne človek bežný má koleno v takejto pozícii a my tanečníci, teda alebo ja, mám to prehnuté ako keby lúk úplne dozadu. V štandardných tancoch zase tam musíte stále tlačiť dozadu lopatky, vytiahnutý dlhý krk, takže znova to postavenie sa dostane niekde dozadu, ako bežní ľudia, keď majú padnuté ramena vpred. Po Let's Dance ma začali boleť bedrové kĺby, čo ma vlastne nikdy nebolo. Takže to si myslím, že tiež je prejav nejakej opotrebovanosti. Mne sa všetci smejú, teda všetci. Mamina mi vždy hovorí, keď chodím behať, že už tak automaticky, tak akože keď behám, že tak strašne vrtím zadkom a nohami, že neviem tak rovno chodiť, že stále mám tie nohy tak ako vytočené. Čo ešte máme? Máme haluxy na chodidlách, ale našťastie nie je môj prípad, je to skôr prípad partneriek, kedy tieto kosti majú zväčšené, tým, že vlastne nastupujú na holú nohu a tie kosti o ten parket sa vlastne drú každý deň. No a potom samozrejme deformácia partnerok, čo sa týka hlavne v štandardných tancoch, chrbtice do jednej strany, tým, že zaťažujú vlastne jednu stranu v držaní a problémy s krčnou chrbticou. A to sú aj také tie deformácie, ktoré potom ostávajú. Že naozaj, že veľakrát sa aj hovorí, že spoznáte tanečníka už podľa chôdze. Najviac rovný chrbát, brucho stále donútra tlačíme, takže nemôžeme ho mať vonku také otvorené. Stiahnuté brucho, kríže dozadu, hlava dotlačená, aby sme boli v úplnej rovine. Potom ten človek sa opticky aj tak ako predĺži. Ja si myslím, že každý šport alebo každá tá činnosť, ktorá je prehnane znásobovaná, tak samozrejme postihuje toho človeka. Ale od toho tu sú kompenzačné cvičenia, aby sa tá deformácia minimalizovala, prípadne zastavila. Napríklad achilovky, hej, tak tam je u gymnastov najčastejšie prepnutá špička. Hej, a z toho vychádza to, že sa stiahne klemba na plante, skrátenie achilovej šľachy, čiže na to treba kompenzačné cvičenia, aby to neprechádzalo do toho skrátenia. Stále sú v každom športe nejaké tie výkyvy, lebo stále je to len ten pohybový stereotyp, ktorý je stále opakovaný. Čiže treba len z toho stereotypu nejak výjsť a držať to celé pod kontrolou. Vlastne gymnasti chodia po rukách, čo není normálne, hej? Že robia mostíky, čo není tiež normálne. Ale hovorím, tými kompenzáciami a tým všetkým sa to dá vždycky na správnu mieru. Neprirodzené polohy niekoľko hodín denne, celé roky, to sa musí podpísať na každom človeku. Ako sa kedysi hovorilo, že vrcholným športom k trvalej invalidite. Ja si myslím, že to tak celkom není. Ja si myslím, že aj človek, ktorý sedí za počítačom a sedí celé dni, tak takisto je deformovaný. Teraz je len uhol pohľadu, že čo je zdravšie a čo je menej zdravšie.